ty svina, ty debil čierny, pozri, ja budem malovať, jeden Boha, za jeden princ, jeden Boha, za jeden princ, aby ťa master zabil. Rozjebal som si nos. Pozri sa, mravce, aha. Pozri sa, mravce chodia, tade to hore. Sami mravec chodia, očarinou hore, ale sa jebú, hodia sa. Čo si tam mám najebať? Kokot? To sa nedá neodpisovať. Sem poď, lebo ťa zabijem, ty špina vyjebaná. A bude ti do mňa jebať. Sem poď, ty špina skurvená vyjebaná. No počkajte. No krvi, a furt jebe krv. A jebe ja tvojho boha cigánskeho vyjebaného. Áno, dávam ťa aj pudera plný jeb. Sem poď! Pozri, samý mravec chodí po byte. A jebe mi krv furt z nosa. Aha. A už mám celé ruky krvavé. No ťa počkaj, ty kurva. Najebaná, ja ťa zabijem, ty. Tu sa jebú kotia dole. Počkajte, vyjebem ja vášho boha. Ja ich vyjebem do vzduchu. Pozri sa, aha. Vidíš to? Tu sa jebú kotia dole. Zajtra ideme hygienikom. Toto robia Šarinovci, ideme hygienikom. A vy špiny vyjebané skôr. Pozri sa, mravce kotia. Šarinovci jebú mravce doma. Pozri, ako chodia mravci k nej hore. Ja prejebem nožom 250 rázy. Pozri sa, aha. Vidíš to? Aha. Pozri sa, samý mravec. Poď do piče odtiaľto. Tu nebudú bývať. Rozjebem celý byt. Ty zhoria. Kurva, vy zhoríte do rána. Sem poď! Daj to do piče. No jebe ja tvojho boha. No toto je piči. Ja ich v noci podpálim, zhoria. Ty zhoria. Kurva, vy zhoríte do rána. Aj, ale krasopisná. Pozri, čo tá robí. No nič, ja najebem. Ja jebnem plyn, vyjebem celý dom do piči. A to čo dovke nebude robiť tá kurva? Jebem ja váš boha skurle, vyjebaného, najebaného. Vy kurvy, špinavé. Rozjebal som si nos. To mi furt krv tečie. Krzím tú kurvu špinavú. Ty debil čierny, olacký, aby ťa mater zabila. Ty kurva, ja ju zabijem. Ty zhoria. Kurva, vy zhoríte do rána. Kurva, ja dám každému pokoj a tu ti len do prieku robia furt. Jebem im boha vyjebaného. Ale vás tu ujebem a zmierdom a budete lietať aj hlavy sa vám nejeb. Špina vyjebaná, špinavá skurvená, ty špina, aby ťa mater zabila. Ty kurva, ja ju zabijem v noci, ty zhoria. Ty svina! Pozri sa, mravce chodia, pozri sa! Mravce chodia, tade to hore. Nevadí, ja prejebem tisícko. Nie je to jedno, nožom ho zabijem, bodákom. Ty svina! Ty vzdocha! Čo je? Toto som ešte nevidel. Ja ho zabijem pri tých dverách. Ale ho zabijem pri tých dverách, ho zabijem. No toto je marha! Akže toto nevie zdochnúť. Sem poď, ty špina vyjebaná! A bude ti do mňa jebať. Neskriekaj, lebo ťa zajebem! Špina vyjebaná, špinavá. Skurvená špinavská. Tu ležíš? Ty debil čierny! Vyjebaný! Ach ty kurva! Ja viem! A to bez peňazí pôjde do vašej slavy. Čo robí?
robim? Co robim? Co robim? Co robim? Ja zabiję!